Kto si zapíšete, môžete tu klidne zostať. A buď pred Bohom. Jestli chceš klaknúť si, klakni. Jestli chceš sedieť, jestli chceš na schody sedieť, sedni si, to je jedno. Klidne tu môžeš ostať. Môžem poprosiť aj chváličie potom. Áno, Bože, otvárame svoje srdce, Bože, pre Tebou, Pane. A chceme, Bože, stáť pre Tebou. Si sadneš, budeš stáť, sedieť, to je jedno. Buď pred Pánom a počúvaj, maj s ním spoločenstvo. Maj spoločenstvo pred ním. Je napísané, ak vyznávame svoj hriech, on je tak spravodlivý, že nám odpustí. Odpustí nám svoj hriech. Čo potrebujeme, Bože, káž na tomto mieste. Ty, Pane, víš, Pane, co potrebujeme, Pane. Z čeho, Pane, nás očistiť, kráľ.